Zdravím všetkých. Volám sa Viera Rajnáková. Točím pre vás videá o zaujímavých miestach a udalostiach. Dnes vám chcem popriať príjemné prežitie vianočných sviatkov a šťastný nový rok 2021. Dúfajme, že sa to čoskoro uvoľní a zasa budeme môcť cestovať. Nezabudnite, že ak sa vám moje videá páčili, dať odber a like. Pa, pa.